deň prajem. Dnes teda vítam môjho hostia, pani Púpavovú, ktorá nás naučí ťahať tradičné štrúdle, takže dúfam a teda chcem jej takto aj poďakovať, že sa podujala na túto úlohu naučiť mňa, ale aj vás na obrazovkách, teda ťahať tie tradičné krupinské, krupinské štrúdle. Áno, je to od mojej mamy. Pokračovať, čo budeme potrebovať? Budeme prvo potrebovať misku, do ktorej si nasypeme múku a všetky suroviny a budeme miesiť. Výborne, môžeme ísť na to. Pripravíme si sitko, aby sme si múčičku mohli osiať. A prosím, najlepšia múka na štrúdľu je hladká 650. Do múčky si pridáme štipku soli. Dáme si jedno vajíčko. Dáme si za lyžičku octu. Dáme si vlažnú vodu a ešte nám treba masť bravčová za lyžicu. Áno, tú mastičku si spustíme a naliejeme si to do toho cesta, do tej múčky. Takže máme múku, soľ, vajce a vodu s octom. Vlastne ten ocot, ten tam splňa akú funkciu, na čo sa tam dáva ocot? To len za lyžičku octu. Áno, do tej na tú štrúdlu, na to cesto. To podľa mňa asi spraví také vláčnejšie, ale to robí tá bravčová masť, také, že je to cesto. No, aj tá bravčová masť. Vláčne. Aj tá bravčová masť. A miesiť. Miesiť. Takže zatiaľ sme si vymiesili cesto, do ktorého sme dali múku, soľ, vajíčko jedno, lyžicu masti bráčovej a môže byť aj olej, no už kto ako chce, a vodu. Keď máme v takom polotuhom stave cesto, prejdeme na miesenie rukou. Miesiť pol hodiny. No tak, prvé, čo som videla štrúdle ťahať, som videla moju mamičku. A ona ich s veľkou úctou a radosťou piekla všade a najradšej na svadbu. No, takže to bolo a potom som sa učila od nej, ale myslím si, že tá štrúdľa, že to je práca starých materí, takže mladým sa to za prvé ani nechce a za druhé ani vzťah nemajú k tomu. Takže to je štrúdľa starej matery. No, chcem tak povedať, boli sme z takej malej rolníckej rodiny a ťažko sme sa trápili, také bolo veľmi ťažko, čo si ja pamätám, tak moji rodičia robili na majetku, mali 4 hektáre poľa a boli sme 4 súrodenci, takže každé malo čo robiť. My keď sme prišli zo školy ako deti, tak sme sa najedli a mysleli sme každé dať v lete jedno kravy pásť, druhé v lete nebola voda, u nás sme na kopci bývali, na Starom háji. A museli sme chodiť na vodu do potoka, asi kilometr. A my ako detičky, také 6-7 ročné sme išli na tú vodičku, už mamička, aby mala tej vodičky, tak s kandičkami. A horko ťažko sme to doniesli domov, pod dom. Mali sme už asi 100 metrov do domu, no.
A to bol taký kopec, že už sme nevládali, kandičky sme položili a kandička sa prevrátila ručka. V nedeľu sadli pod orecha, spievali, so susedmi sa povyprávali, neboli televízory, ale to bol život. V zime páračky, chodili sme na páračky, peria sa páralo. No a do polnoci sa peria páralo, o polnoci prišli chlapci s harmonikou, tancovalo sa do rána. Po pol hodine cestiatkom vysypeme na lopár pomúčený a rozdelíme na dva boky. Prikryjeme teplo, miskou alebo ranicou. Takže teraz, keď sa nám bude cesto odpočívať, my si zatiaľ pripravíme Ponku. Áno, pripravíme si ponku a my budeme mysleť z jablčok, z cukru a z orechov. Takže cesto si necháme odpočívať. A za ten čas ideme si pripravať. Takže jablčka si očistíme, už pripravíme. Čo vám treba pomôcť? Netreba ni nič pomáhať. Ozaj? Hej, vy ste prišli senka sa pozrieť. No dobre, na to No, poviem. takže ja si najdem jablčka. Potom si donesiem orechy. Dáme si do nich trochu citrónu, lebo tak vám poviem, toto sa jablčka odnesem a takto sú bez chuti, nemajú tú kyslosť, čo by mali mať. Toto nemá byť také, ako má byť. Taká krátka rekapitulácia. Cestičko si miesime pol hodinu, približne pol hodinu. Keď nám teda už bude cesto dobré, to znamená, že by sa nám malo odliepať od misky a od prstov, malo by byť také ťahavé, vláčne, nie príliš riedke ani príliš husté. Potom si cesto dáme na dve plotky, na vymúčený lopár a zakryjeme ho miskou, čiže trochu si zohrieme misku a prikryjeme cesto. Necháme koľko? 2 hodiny? 2 hodiny sa. 2 hodiny necháme cesto odpočívať. A Medzi časom si samozrejme pripravíme plnku, dnes to bude teda jablkovo-oriešková plnka. Si nastrúhali domáce jablčka, vzhľadom na to, že sú už teda z jesení, domáce, takže sú z komórky. Nemajú už takú chuť, ako keď sú čerstvo zbrané, takže sme si vyšťavili jeden citrón pre doplnenie chuti, aby nám to teda šmakovalo. Takže teraz máme čas, kým nám 2 hodiny cestičko odstojí a my si ideme poklávosiť. No a teraz späť môj s Božou pomocou ideme naťahovať cesto. Prosím, pomôž. Kde je to? Chcem naučiť. Aj druhých nie len pre seba. Pekne zoberieme na tieto navrch dlaní hore, na prsty cesto bereme. No a mali by dvaja ťahať. Rovnaký zohratý jeden z jednej strany, druhý z druhej strany, ale človek si musí pomôcť aj sám. Na vytiahnuté štrúdľové cesto si nanesieme rozpustené maslo, orechy, jablká, kryštáľový cukor, opäť orechy a navrch ešte polejeme rozpusteným maslom.
sme mali s Božou pomocou spravené.